Streda, 22. marec, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes s rektormi štátnych univerzít, dekanmi fakult univerzít v Belehrade a Niši, ako aj so študentskou konferenciou Univerzít Srbska a študentskými parlamentmi fakult, hovorila o aktuálnej téme zvyšovania školného aj o zlepšení systému financovania vysokoškolského vzdelávania. Na stretnutí bolo dohodnuté, že ministerstvo školstva premiérkyným kabinetom sformuje pracovnú skupinu, ktorá bude pracovať na návrhu zákona o financovaní vysokoškolského vzdelávania a pozvanie na účasť v pracovnej skupine podporili a prijali všetci účastníci stretnutia, vyhlásila tlačová služba vlády. Brnabičová skonštatovala, že štát vkladá nemalé prostriedky do školstva, ale mala by sa zlepšiť transparentnosť, aby sa videli výsledky investícií. Podpredseda vlády a minister obrany Miloš Vučević sa dnes v Ljubljane v rámci oficiálnej návštevy stretol s ministrom obrany Slovinska s Marianom Šarecom. Po slávnostnom privítaní za prítomnosti gardy nasledoval rozhovor najprv medzi štyroma očami a následne pokračovalo stretnutie delegácií. Potom sa ministri prihovorili verejnosti, pričom Vučević vyjadril spokojnosť s návštevou. Dohodnutá bola ďalšia spolupráca a vzájomná pomoc. Dnes zaznamenávame Svetový deň vody a tohto roku sa pozornosť upriamuje na krízu dostupnosti pitnej vody a na hygienické podmienky populácie na celej planéte. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie 2 miliardy ľudí, respektíve každý štvrtý obyvateľ planéty, nemá prístup k hygienicky nezávadnej vode na pitie. Skoro polovica svetovej populácie nemá ani vhodné hygienické podmienky a 44% odpadových vôd z domácností nie je bezpečne čistených. Manažérka pre styk s verejnosťou z verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia Stará Pazova Mara Gvozdenac vyhlásila, že tento rok si pripomíname Deň vody pod sloganom Buď zmenou, akú chce svet vidieť. Obec Stará Pazova má dobrú pitnú vodu, ktorá prechádza prísnymi kontrolami. Vodu kontroluje Ústav verejnosti zdravia Sriemska Mitrovica. Odoberaním vzoriek a analýzy sa odosielajú na sanitárnu pokrajinskú inšpekciu aj na štátnu sanitárnu inšpekciu. Zajtra o 10. hodine sa otvára obchodné centrum BIK v Novej Pazove, ktoré sa nachádza v blízkosti pazovských bazénov. Na jednom mieste sa tu zoskupili známe domáce aj svetové značky a v ponuke bude aj veľa možností, ktoré ponúkajú zábavu. V obchodnom centre sú predajne, kde si zákazníci budú môcť nakúpiť oblečenie, potreby pre domácnosť, kozmetiku, elektroniku, bielu techniku a to je len časť z toho, čo BIK ponúkne. Zajtra, v deň slávnostného otvárania, o 16. hodine návštevníkov pobavia chór Čarolia, kultúrno-umelecký spolok Mladosť a hudobná skupina Una Saga Serbika. Koncert známej Seky Aleksič začne o 18. hodine a vstup je voľný. Včera v divadelnej sále v Starej Pazove začal festival Pazovské dni divadelné, ktorý potrvá do konca týždňa s tým, že každý večer o 20. hodine si budú môcť diváci pozrieť predstavenie vždy z iného mesta. Presný program je zverejnený na stránke Strediska kultúry alebo na informačných tabuliach pri divadle. Ide o festival, ktorý je výsledkom podpísania dohody medzi 16 mestami a obcami o výmene kultúrnych programov a toto je štvrtýkrát, čo sa organizujú Pazovské dni divadelné. Riaditeľ Strediska kultúry Stará Pazova Vladimír Kerkes je veľmi potešený, že občania z rôznych miest budú môcť vidieť vo svojom prostredí kultúrnu ponuku z iných miest. Predstavenia sa budú v Starej Pazove organizovať každý večer o 20. hodine až do nedele 26. marca a vstupné je 200 dinárov. Prešiel deň jarnej rovnodennosti, stromy začali kvitnúť a to mnohých láka, aby viac času strávili na čerstvom vzduchu. Podľa ankety, ktorá je zverejnená na stránke RTV Stará Pazova na tému, kde by sa občania teraz v jari poprechádzali v rámci obce, najviac hlasujúcich označilo cyklistický chodník medzi Starou a Novou Pazovou, na druhom mieste je pobrežie Dunaja, rekreačný chodník Oáza prírody v Belegiši, ale označovali aj prechádzku po uliciach obce. Ako povedal predseda
predseda turistického spolku Stará Pazova Milan Marič, kto sa vyberie do Belegiša, aby si prešiel rekreačný chodník v dĺžke okolo 10 kilometrov, môže vidieť viacero zaujímavostí od flóry, fauny. Sú tu zákonom chránené geografické formácie a tiež archeologické výkopy, ktoré sa v budúcnosti plánujú sprístupniť. Aj pri Dunaji sa dá príjemne stráviť deň, či už na člne, s udicou alebo loptou v ruke, alebo na deke pri knihe a káve. Novopazovčan Goran Stevelić je medzinárodný rozhodca v snúkri, ktorý ako jediný rozhodca zo Srbska rozhodoval na majstrovstvách Európy na Malte. Mnohí si mylne myslia, že biliard a snúker je rovnaká hra, ale rozdiely sú veľké a ide o vážnu športovú disciplínu, na ktorú je potrebný dobrý psychofyzický stav, trpezlivosť a precíznosť. Stevelić pôsobí ako rozhodca už 10 rokov a na majstrovstvách Európy, kde rozhodoval aj vo finále v kategórii mladých do 18 rokov, dostal samé pochvaly nielen od ostatných európskych rozhodcov, ale aj od predsedu a tajomníka Európskej federácie. Stevelić pred nedávnom na podujatí Športovec roka, ktorú organizovala obec Stará Pazova a RTV Stará Pazova, bol vyhlásený za najlepšieho rozhodcu roka. Vo štvrtok polooblačno, avšak oblakov menej, prevaha slnka. Teploty príjemné, jarné od 10 až po 24 stupňov. Slabší vietor pocítime z východu. A na záver ešte 4 mená, 2 na dnes a 2 na zajtra. Dnes vo Vojvodine slávia sviatok mena Vesny a Kazimírovia, zajtra je v kalendári Darko Darius. A ten aj dal bodku za správami na stredu 22. marca. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.